Jedna z mojich klientiek nechala 1000 eur. Ľudia si často kupujú psov bez rozmyslu. Ako mať sympatie toľkých ľudí, ale rozmysl, to je ten najmenší výdavok, ktorý sa môže čakať. Kráčam si tak ulicami Vráblov a ľudia si medzi sebou hovoria: bože, ten je krásny. Dokonca ženy medzi sebou hovoria: tyjo, takého by som chcela aj ja. Ako mám 188 cm. Mať sympatie toľkých ľudí je super, ale rozmýšľam, že či to patrí všetko mne? Nie, nepatrí. Ľudia si často kupujú psov bez rozmyslu. Zaujíma ich to, ako pes vyzerá, po prípade koľko stojí. No a práve to, ako pes vyzerá a koľko stojí, je to najmenej podstatné. Respektíve kúpna cena za psa je ten najmenší výdavok, ktorý sa môže čakať. Poznáte to. Malý pes, malé problémy, veľký pes, veľké problémy. Stráva, tréningy, veterinár, toto všetko je potrebné si uvedomiť predtým, ako si psa zaobstaráte. Nedávno jedna z mojich klientiek nechala u veterinára 1000 eur. Nešťastnou náhodou pes leskočil zo stoličky, zlomil si nohu a problém je na svete. Takže to, že je pekný, je naozaj pravda. A je to, že je veľký. Ste pripravení na všetky výdavky okolo psa? Dajte im vedieť, aký výdavok najviac prekvapil vás.